Duel 6. kola Slovenskej hokejovej ligy medzi Dubnicou a modrými krídlami z Bratislavy nám začal. Dubnica doma v tradičných bielo-modrých farbách v rámci prvej tretiny bude útočiť zľava doprava, zatiaľ čo slovanisti hrajú v tmavo-modrej farbe dresov a v rámci prvej tretiny budú útočiť sprava doľava. Géci. Skúšajú to Dubničania takýmito nastreleniami od modrej čiary, len problém je to, že slovanisti zatiaľ veľmi dobre dokážu čistiť svoj predbránkový priestor a naozaj si robia absolútny rešpekt. Reisinger, krížny pas, Vidovič môže strieľať, Vidovič dáva gól! 0-1 pre modré krídla, aj keď domáci hráči sa sťažujú, že tam bol zásah vysokou hokejkou. Že by to neskúsil od modrej, tak samozrejme gól by nepadol. Čo teraz predvádzal Kristín vo vlastnom bránkovisku, to ťažko povedať, ale okamžite tam vznikla potýčka medzi hráčmi na jednej a na druhej strane. Nad Rimavskou Sobotou 2-1, následne nad týmom Aqua City Pikes v pomere 2-1 po predĺžení, no ale dnes to môže byť pokojne prvá prehra, lebo Slovani si využívajú presilovú hru 4 proti 3 a vedú 0-2. Reisinger tam puk pred bránu nahádzoval. Reisinger dáva gól, 0-3 pre modré krídla. Tak ale toto bude presný zásah, ktorý zrejme tak trochu pôjde na konto domáceho brankára Kristína, lebo tá strela v podaní Reisingera na prvý pohľad naozaj vôbec nevyzeral nebezpečne. Backhandík do strelou hula vedľa. Ešte v predbránkovom priestore úplne voľný. Kľúčiar 0-4 pre modré krídla. Tak to je záver, to je gól do šatne ako hrom. Podaní slovanistov, ktorí vyhrávajú v Dubnici už o 4 góly. Petný pás na Reisingera, jeho zakončenie, triafa Chatrnúcha, no a pravdepodobne do nechránených miest, lebo vyzerá to tak, že domáceho hráča s číslom 8, Michala Chatrnúcha, ten strelecký pokus Reisingera poriadne zaštípal. Ale musia koncentrovať na defenzívu, lebo Távyho prienik bol mimoriadne zaujímavý, no a Távy ho zastavil až nedovoleným zákrokom Tomáš Královič. Český bek Žhevíček. Strela z prvej, zníženie na 1-4. Lukáš Távy posielal ten puk do predbránkového priestoru a je otázne, či sa nejaký z hráčov v predbránkovom priestore ešte toho puku nedotkol. Hoci prvá tretina Dubničanov ešte skončila bez inkasovaného gólu, tak následne v druhej tretine za 5 minút štvorgólová gólová smršť. Slovanisti preto v Dubnici dnes vyhrajú za 3 body. V tejto chvíli je to spečatené duel 6. kola Slovenskej hokejovej ligy medzi Dubnicou a modrými krídlami z Bratislavy sa nám skončil po tretinách 0-0, 0-4 a 1-0. Dnešné stretnutie za 3 body zvláda tým modré krídla Slovan.